My sme radi, že ste došli a že ste sa zapojili do tejto akcie. Budete slávni, dlho vás bude vidno na fotkách ako najväčšie živé logo na Slovensku. Po pravej strane žiaci s modrými tričkami, po ľavej žlté trička. Ešte raz upozorňujem, že tu sú ešte voľné miesta, musíme byť pekne natiskaní. 2000, skoro 800 detí sa musí vojsť do koridorov, ktoré máme z ľavej a pravej strany.